Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a dnešnom videu vám poviem celý môj futbalový príbeh až od úplného začiatku a až doteraz a bez nejakého ďalšieho zdržovania poďme rovno na to. Tak volám sa Timotej Šipoš, mám 19 rokov a momentálne hrávam v Českú štvrtú ligu za tým FC Bílovec. No a na tomto YouTubeovom kanáli dokumentujem moju cestu za profesionálnym futbalom a chcem dokázať, že naozaj všetko je možné, že aj obyčajný chalán z dediny sa môže dostať z nižších súťaží až do profesionálneho futbalu. Takže toľko skratke o mne a teraz poďme pekne na môj príbeh, ale pekne od začiatku. No takže k futbalu ma priviedol môj starší brat Samo v dedine, ktorej bývam, v Jelke, a začal som hrať futbal, keď som mal nejakých 6 alebo 7 rokov a v Jelke som pôsobil do nejakých 13 rokov vlastne a futbal som začal brať vážnejšie, keď som mal možno takých 12-13 rokov. A kde som sa rozhodol, že futbal v Jelke, že už je mi málo. No a tieto ambície, ktoré som mal, sa podarilo aj zrealizovať. Keď som mal nejakých 13 rokov, prestúpil som do druhej ligy, vlastne do Senca, kde som hral za U15 a hral som tam s o rok staršími. No a tie začiatky v Senci boli veľmi náročné, keďže chalani už všetko vedeli a ja som sa musel všetky tie základy vlastne postupne naučiť, doučiť. A musel som naozaj makať, aby som vôbec im stíhal. Ten rozdiel bol obrovský a fakt tie začiatky boli veľmi náročné a celý ten jeden rok vlastne som strávil tak, že som trénoval v Senci, občas som tam zahral nejaký zápas, ale iba pár minút a mal som striedavý štart s Jelkou, čo je ten dedinský futbal, to je nejaká 6. liga, proste okres, ale ja som sa nejak nevzdal a proste som to vydržal. No a taký menší zlom mojej kariéry prišiel vlastne ďalší rok v Senci, keď som hral tiež za U15, ale teraz už som hral s mojimi rovesníkmi a mal som veľmi vydarenú sezónu. Vlastne pamätám si, že to leto sme s bratom, s Lukášom, vlastne s mojou dvojičkou a so Samom sme celé leto trénovali a naozaj makali a prišiel som vlastne na prípravu a začali sme súťaž a ja som vlastne sa stal najlepším strelcom. Tuším, mal som nejak 26 gólov za pol sezóny, vlastne veľmi sa mi darilo. Vyhral som aj nejakého najlepšieho strelca z nejakého turnaju, kde boli aj české týmy a takto. A celú túto vlastne moju výbornú formu alebo sezónu vlastne zastavil COVID, ale my sme ďalej makali, trénovali a vlastne pol roka bol lockdown a to leto vlastne začala nová príprava na novú sezónu vlastne už do U17, do mladšieho dorastu. No a ešte pred touto sezónou ma vlastne kontaktoval prvoligový klub FK Senica, že ma vyskautovali, že ma boli pozerať na zápasoch, že si našli o mne štatistiky a že sa im veľmi páčim a že mali o mňa vlastne veľký záujem. A to ma veľmi tešilo, keďže a ja som sa chcel posunúť niekde vyššie, cítil som už, že mi v tej druhej lige, že mi to je málo a chcel som skúsiť niečo viac. A oni ma kontaktovali a ja som vlastne prijal ich ponuku a sa mi tam podarilo prestúpiť. Na začiatky boli samozrejme ťažké ako všade inde. Odsťahoval som sa vlastne od rodiny, prešiel som na intrak a začal úplne iný život, na aký som bol zvyknutý. Ale tento prvoligový futbal mi vydržal len nejakých 2-3 mesiace, keďže potom zase prišiel COVID a celá táto sezóna bola zrušená ale kvôli covidu. No a po tejto sezóne, keď už sa začalo konečne normálne hrávať, tak som dostal ponuku, že či by som nechcel sa dojsť ukázať do Dunajskej Stredy vlastne, do podľa mňa najlepšej akadémie na Slovensku, čo sa týka podmienok, čo sa týka ihrísk a vybavenia. Tam sa im vlastne podarilo uspieť na skúške, zobrali ma a vlastne odohral som tam celú sezónu v U17. Sice tú sezónu som odohral strašne málo minút, ale naučilo ma to strašne veľa, čo sa týka futbalu, ale proste ten futbal tam bol na úplne inej úrovni, ako som bol zvyknutý. Naučilo ma to veľa o cvičení, o futbale, proste bolo to veľmi dôležité aj ten futbal z tejto strany, že som až tak nehrával, takže ma to fakt naučilo veľmi veľa. No ale po tej sezóne už som sa rozhodol, že už nechcem byť ďalej na lavičke, tak som sa rozhodol, že prestúpim do Komárna, čo hrali druhú dorasteneckú ligu a tam to bolo lepšie, tam sme boli viacerí kamaráti z Dunajskej Stredy, takže mali sme tam veľmi kvalitný tím a futbal tam bol dobrý, tréningy tam boli dobré. No a po prvej sezóne v U19 vlastne prišlo také moje prvé nakúknutie do profesionálneho futbalu,
keďže cez jedného manažera sa mi podarilo dojsť na skúšku do druholigového mužského týmu FK Vanzorf, čo je v Česku. A je to nejakých 500 km od môjho domu, takže to bolo naozaj zaujímavá skúsenosť a vlastne strávil som tam nejaké 3 mesiace a skúsil som si vlastne, aký je ten mužský futbal, aký je ten profesionálny futbal. Odohral som len nejakých pár priateľských zápasov, ale mal som tú skúsenosť trénovať vlastne s profi tímom a po tých 3 mesiacoch vlastne v Česku som sa rozhodol, že sa vrátim späť domov do Senca. To bolo výborné rozhodnutie, keďže som mal posledný rok dorastia a hrával som či 4. ligu za mužov alebo za dorast 2. ligu, čo bolo výborné, to bolo fakt jedno z najlepších období zatiaľ, čo som kedy mal. No a po tejto veľmi úspešnej sezóne, čo som odohral veľa zápasov, či za dorast, ale hlavne za to Ačko, tak ma kontaktoval ten istý manažer, či by som nechcel vlastne dojsť teraz natrvalo do tej 2. českej ligy, že by sa urobila zmluva, profesionálna zmluva, narozprával veľa vecí ohľadne toho a ako mladý, pobláznený chlapec som samozrejme sa zase vybral 500 km do Česka. No a po prvom mesiaci letnej prípravy už vlastne pomaly začínala liga a tréner hovoril, že tam není žiadna zmluva, že on so mnou nepočíta a že proste oni nás oklamali a takto, ale tak manažer hovoril jedno, tréner druhé. No a nakoniec sme sa všetci dohodli, že najlepšie bude hosťovanie vlastne do 3. ligy, do týmu Uherský Brod. Bolo to ťažké obdobie, ale zase ma to naučilo veľa. Skúsil som si 3. ligu, zahral som si veľmi kvalitné zápasy, aj veľmi dobré výkony som podal v niektorých zápasoch a určite na to obdobie spomínam dobre. Vyradili sme druholigový Prostějov z MOL Cupu, hrali sme proti Jabloncu a fakt veľmi dobré skúsenosti som tam zažil a hlavne tie negatívne skúsenosti, tie človeka najviac naučia. No a po tomto polročnom hosťovaní, kde som odohral, jak som spomínal, nejakých 800 minút, čo bolo slušné, odohral som tam dobré výkony a fakt ako veľmi dobrá skúsenosť, tak som sa mal vrátiť vlastne na prípravu do Vanzorfu, ale bol tam jeden problém, že odkedy som sa vrátil z hosťovania, tak nedošla 2-3 mesiace výplata, takže som sa to snažil riešiť, ale s nimi sa to vôbec nedalo riešiť a tak som rozviazal zmluvu a čo som neskôr zistil, že tam žiadna zmluva nebola, že vlastne to bol veľký podvod. Vlastne, aby som vám to takto skrátke vysvetlil, tak oni ma v ten istý deň, ak som prestúpil do Vanzorf, tak ma prepísali na hosťovanie, takže vlastne tam žiadna profesionálna zmluva nebola, takže to bol jeden veľký podvod a s tými ľuďmi už nechcem mať nič spoločné, rozhľadal som s nimi všetky zmluvy, kontakt som úplne prerušil, chvála Bohu. No a tak prišlo toto rozhodnutie, že sa vrátim vlastne z Česka späť do Senca, ale moja pozícia už nebola taká, jak predtým. Prišli noví hráči a nebol som ani v najlepšej forme, takže tých minút som veľa neodohrával, ale ako bolo mi tam veľmi dobre v Senci, mali sme úžasný kolektív, vlastne vyhrali sme 4. ligu. No a keď sezóna už pomaly končila v Senci, tak sa mi vlastne ozvali z 3. českej ligy vlastne z Ostravy, z týmu Hlubina, že či by som nemal záujem sa dojsť ukázať na skúšku, tak som tomu dal šancu. Vlastne v Ostrave som strávil mesiac, celú letnú prípravu som tam bol, odohral som tam dobre pripravené zápasy, slušne som sa tam ukázal, myslím, že veľmi dobre a nakoniec vlastne sa oni ale rozhodli, že vlastne ma budú naďalej sledovať, ale že ešte to není na tú ich úroveň, ktorú oni očakávali alebo vyžadovali, ale že ma budú naďalej sledovať a že mám ďalej makať, že proste som sa im páčil. Mi povedali, že vlastne túto kúsok od Ostravy Bilovec, že má o mňa veľký záujem, že tréner má o mňa záujem, klub má o mňa záujem a že vedeli by im poskytnúť ubytovanie, aj dobré financie a hlavne, že to je veľmi dobrý klub na rozvoj, že zavolal mi tam tréner z Bilovca, povedal mi celú jeho vlastne predstavu, vízie klubu a ja som bol veľmi nadšený z toho, vlastne klub, ktorý hrá výborný futbal, chce hrať futbal a klub, ktorý je zameraný na rozvoj hráčov, čo ma veľmi oslovilo a celú túto víziu ma veľmi nadchla, takže som mal také jednoduchšie rozhodovania a vlastne moja cesta pokračuje tu v Bilovci. Ja som tu šťastný a verím, že tento klub ma môže posunúť veľmi ďaleko, veľmi ďalej, veľmi rozvinúť. Takže to bol môj príbeh
a ja vám ďakujem, že ste to video pozerali až do konca a verím, že tento príbeh bude pokračovať a že bude len rásť a že sa mi do toho profesionálneho futbalu podarí dostať a tvrdou drinou, makaním, cvičením, proste trpezlivou prácou, každý deň sa proste budem snažiť zlepšovať. Tak ak ťa môj príbeh zaujal, alebo sa ti páči môj príbeh, alebo moja cesta za tým profi futbalom, tak budem rád, ak mi dáš like, odber, zvonček a ak ma chceš ešte podporiť, tak napíš mi nejaký pekný komentár, alebo ak máš nejakú otázku, tak kľudne sa pýtaj a to bolo z môjho príbehu, vlastne z mojej cesty všetko. Dúfam, že som vám všetko povedal a ja vám ďakujem, že ste to video pozerali až do konca a vidíme sa u ďalšieho videa. Peace.